Na Slovensku máme 4-ročné obdobia. Každé jedno obdobie si vyžaduje určitý špecifický typ komunálnej práce, komunálnej údržby. Možno patríte medzi obce, mestá, technické služby, ktoré majú na starosti starostlivosť o cesty, o parky, starostlivosť o zberné dvory a podobne. Možno patríte medzi tých šťastných, ktorí na každú jednu prácu máte samostatnú techniku. Myslíte si, že to je výhoda? No, my vám skúsime dať trošku iný pohľad na vec. Univerzálne klbové nakladače alebo univerzálne nosiče náradia Avant, konkrétne séria 700 a modely 755 a 760, o ktorých si trošku viacej teraz povieme, sú špeciálne určené práve na celoročne, a to je veľmi dôležité zdôrazniť, celoročné využitie práve pre oblasť komunálnej údržby, pre oblasť zelenej údržby, takisto sa dá povedať, alebo proste starostlivosti o parky, o trávniky, o akúkoľvek zeleň a samozrejme zberné dvory, čistenie ciest, čistenie chodníkov, odpratávanie snehu a podobne. Tento stroj je z pohľadu jednotlivých kompaktných nakladačov Avant, dá sa povedať, v tej strednej, možno vyššej triede. To znamená, má už k svojej hmotnosti, ktorá je niekde okolo 2,5 tony, má už pomerne veľkú silu, to znamená, že dokážete nakladať akýkoľvek napríklad posypový materiál v zime, dokážete pracovať s ním aj pri nakladaní materiálu na zbernom dvore a podobne. To znamená, že dokážete naozaj 1,4 tony zdvihnúť a uložiť či už na vozidlo, alebo naopak z vozidla a proste jednotlivé materiály presúvať a manipulovať s nimi. Stroj vie byť vybavený kompletne s kabínou. Obrovská výhoda. Vy sem posadíte jedného človeka a ten jeden človek stačí, aby si tu vymenil akékoľvek náradie, máme okolo 200 rôznych druhov a celoročne pracujete s jedným strojom, ako som povedal na začiatku. Pozametať cestu? Bez problémov. Odhrnúť sneh? Bez problémov. Pokosiť? Bez problémov. Vyvrtať, vykopať, odviesť, naviesť, vyložiť, čo len chcete. Jeden človek, jedna obsluha. Sami vidíte z tohoto videa, že tá kabína je naozaj kompaktná, veľmi slušne vybavená, vzduchom odpružená sedačka, kúrenie, klimatizácia, rádio z Bluetooth. To znamená, že svojho kolegu dosiahnete aj telefonicky, alebo si môže svoju prácu spríjemniť napríklad počúvaním nejakej obľúbenej hudby. Stroj je extrémne kompaktný. To znamená, že pri dĺžke niekde okolo 3,5 metra, tým, že má stredový klb, veľmi ľahko sa otočí. Kdekoľvek ho dostanete, na parkoviská, na chodníky, do starých uličiek medzi domy, bez problémov dokážete pracovať. Dva modely, 760 alebo 755. Rozdiel v rýchlosti. Jedno, respektíve dvojrýchlostné hydromotory. Rozdiel je v princípe len v tom, že pokiaľ ste malá obec alebo máte pomerne malý dosah na to, kde potrebujete sa so strojom presúvať, stačí vám aj o niečo lacnejší model 755, pretože rýchlosť jeho hydromotorov je od 0 do 17 km za hodinu. U modelu 760, ktorý doporučujeme už do veľkých obcí, väčších miest, je dobré samozrejme, aby sa ten stroj mal možno samostatne presúvať po cestných komunikáciách, to znamená, tam sa vyžaduje pri väčších vzdialenostiach trošku väčšia rýchlosť. Takže tu sú dvojrýchlostné motory 0,17, respektíve 0 až 26 km za hodinu. Nielen vpredu dokážete montovať náradie, ale dokážete v podstate napríklad hlavne s ohľadom na zimnú údržbu, namontovať aj dozadu. Buď tu bude elektrický alebo mechanický posýpač, je možné tu namontovať hydraulicky sklopné zariadenie, ktorým sklopíte tú lopatu, naberiete si posypovú hmotu a tým pádom môžete mať vpredu radlicu na odhrňanie snehu alebo metlu a vzadu budete mať posypovú lyžicu. Tento stroj je samozrejme možné celoročne využívať aj bez toho, aby mal takýto plnohodnotný komfort. Vieme napríklad, len na ukážku, ukážeme tento model 855, dodať ten stroj aj s jednoduchým rámom bezpečnostným. Pokiaľ je požiadavka naozaj, aby ten stroj pracoval len na zbernom dvore, manipulácia, ťažšie práce, možno tá kabína nie je nevyhnutne potrebná za každých okolností, tak stroj sa dá dodať aj v jednoduchšej výbave. Avant je veľmi variabilný v tom, ako ho vieme vyskladať, akú výbavu na ňo vieme dať, aké náradie. Ale to najpodstatnejšie je to, že vy môžete všetky samostatné stroje odložiť bokom,
predať niekomu, kto ich možno potrebuje a s jedným jediným strojom si dokážete celoročne obslúžiť mesto, obec, zberný dvor, akúkoľvek prevádzku. Avant série 700 je mimoriadne vhodný práve tam, kde treba komunálnu údržbu, kde treba správu ciest, kde treba starostlivosť o trávnaté plochy, parky, zeleň a podobne, pretože toto všetko majú väčšinou obce a mestá na starosti. Samozrejme, ihriská nevynímajúc. Kto by potreboval viacej informácií, neváhajte nás kontaktovať na našej stránke alebo priamo na telefónnych číslach, ktoré na našej stránke uvedené sú. Ďakujem za pozornosť.